Dámy a páni, toto je prvé a posledné video, ktoré venujem tradingu. Lebo za prvé je už tu dosť pseudotraderov, ktorí včera videli prvýkrát sviečkový graf a dnes už idú učiť ako tradovať a zarábať peniaze. A za druhé, za mňa je lepšie a prospešnejšie venovať sa kryptu ako takému a všetkému tomu, čo je za tým. Takže ak ťa zaujíma, čo je pod povrchom alebo ako sa orientovať v krypte, tak nezabudni mi dať odber, nech ti neutečie žiadne ďalšie video. Ak tradujete a nie ste profitabilní, jedným z dôvodov môže byť, že dosť skoro skáčete do obchodov a potom musíte v prípade longu zbytočne vysoko nastavovať take profit alebo dosť nízko nastavovať stop loss. Práve preto je tu niečo také ako premium alebo discount. Skratke ide o to, že vstupujete pri pullbackoch, čo znamená, že ak cena vystrelí, čakáte na vhodnú príležitosť, čiže na pokles. Tu je názorná ukážka. Mám tu Fibonacciho nastaveného na hodnotu 1, 0,50, 0. To znamená, že od lower low si po higher high zaznačím Fibonacciho a čo všetko je pod 0,5 hodnotou, tak to všetko je discount, čiže je zľava. V prípade shortu tu máme to isté, ale už to nie je zľava, ale je to premium cena. Čiže nebudeme skákať do obchodu zbytočne vysoko a potom zbytočne naťahovať stop loss až sem nízko a take profit až niekam do nebies. Lenže za dobu, čo som tradoval, aby sme sa pochopili, teraz tradujem len keď sa nudím alebo mám chuť na hazard, tak som rozmýšľal, ako minimalizovať svoje straty a maximalizovať výnosy. Možno som bol tak na pol ceste, keď som ešte viac sa pohral s týmto premium discount, ale úprimne vysral som sa na to, lebo koľko som pri tom strávil času, tak mi to neprinieslo adekvátne množstvo ziskov. Na to, aby ste nepokazili aj túto v úvodzovkách stratégiu, tak musíte chápať princíp trendov. A nie nemyslím, že to ide hore, takéto uptrend a ide to dole, takéto downtrend. Tu si môžeme vysvetliť, ako to približne funguje. Hej, nový vrchol, higher high, vidíte tu dole, higher low. Tu dosť ľudí robí veľkú chybu, že ešte ten trh nestanovil nové higher high a už majú zaznačené higher low. Čo ja nechápem, lebo až ten higher high nám môže povedať, kde je higher low. OK, tak sa chápeme. Čiže každé prekročenie tohto higher high je nové higher high. OK? A trh sa otočí až v prípade, že prekročí higher low. Ale môže sa jednať len o nejaký výplach, čiže takéto niečo. A môže to pokračovať hore, čiže to sa bežne stáva, takže to nemusíme brať automaticky ako otočenie trendu. Ale ako to teda využiť v praxi? Ja som sa s tým, ako som vravel, už pohral, s tým discount a premium, čiže ja už to mám nastavené trošku inak a vysvetlím vám hneď prečo. Teraz za súčasného stavu by som to natiahol takto a môžeme vidieť, že tu mám viacero hodnot zaznačených. Hej, tu je tá 0,5 hodnota a ostatné hodnoty mám takto zaznačené. Môžete si to stopnúť a opísať. A v skratke ide o to, že tu v tejto časti, bledo-modro vyznačenej, tam za mňa najčastejšie ide ten trh, čo som spozoroval na backtestoch a podobne. A tu vstupujem. V prípade, že všetko ostatné odpovedá tomu, že chcem vstúpiť. Hej, toto je len modelová situácia, ostatná technická analýza zatiaľ nie je momentálne spravená. Čiže tu na vrch by som čisto teoreticky mohol dať vstup a sem si dávam take profit a 0,91, tuším sa mi zdá, že je to hodnota. A to len skrz toho dôvodu, že aj keby náhodou sa stalo, že ten trh nebude pokračovať vyššie, tak stále je tu veľká pravdepodobnosť, že sa to zastaví niekde tu. Ale ako som povedal, je to trading, takže bohužiaľ ide o to minimalizovať svoje straty. A stop loss by som dal sem. Čiže risk to reward ratio máme 1:3, čo je ideálne. Nemusíme si tam dávať zbytočne 5 a podobne. No, aby som vysvetlil ešte, o čo tu ide, treba pochopiť, čo je POC. POC je úroveň, kde je najviac obchodovaných objemov. A treba si zaznačiť nejakú takúto úroveň, kde je, a nájdeme toto POC. To POC si predložím takým štýlom, že si to tu zaznačím a vidím, že tá úroveň tu je niekde v strede približne. Čiže by som čisto teoreticky, aby som si zvýšil risk to reward ratio, tak si dám na túto úroveň vstup, sem si dám stop loss, sem si dám take profit a už mám o niečo lepšie. A môžeme si to ukázať aj na historických datách.
Napríklad, tu vidíme, že čisto teoreticky by mohlo byť change of character, to znamená zmena trendu, a nastavím si Fibonacciho. A tu môžeme vidieť, že napríklad tu sa to na tej hodnote 0,5 odrazilo. V prípade ďalšom je tuto, čo som hovoril. Prišlo to do tejto úrovne, ktorú mám zaznačenú ako bledomodrú, a vyšlo to tu do tejto oblasti a nenašlo to nový vrch. Čiže to je dôvod, prečo to mám nastavené tak, ako to mám nastavené. A berte do úvahy, že trading je veľmi stratový, aj keď vám to každý vraví, stále si to dosť ľudí neuvedomuje, a nechcem, aby z vás potom v beznádeji dopadli ľudia, ktorí majú moto, ako je toto. Najlepší spôsob, ako naučiť vaše deti rozumieť peniazom, je nemať žiadne. A to bolo v skratke všetko, ale ešte tu mám jednu vec, keby niekto chcel teda tradovať a nevychádzalo mu niečo, tak mám tu jednu knižku, ktorú nepotrebujem. Je to táto knižka od Ludovíka Turka, určite ho poznáte, kto traduje. Takže napíšte mi do komentu, aké by ste chceli ďalšie video, a ja jednoho z vás vyberiem a zaplatím vám kľudne aj to poštovné, lebo ja reálne nepotrebujem tú knižku. Takže šupnite odber a vidíme sa na budúce.